Výzdoba našich chodieb ukazuje, že do školy chodia šikovné deti. Koľko rôznych projektov už vytvorili. Stačí sa len pozrieť. A teraz sa skús napiť. Originál, originál. Tak tu sa žiaci učia. Mínus v zátvorke mínus 50. Uzavrieme zátvorku. Mínus 18. Niektorí sú úspešnejší, iní menej. Ale snaha sa vypláca, pretože sa učia pre život. Príjemné prostredie povzbudzuje k lepším výkonom. Výzdoba, kvety a podnetné myšlienky pomáhajú v rozvoji osobnosti a v estetickom cítení. Pri škole je priestor aj pre zdravý pohyb. Školský dvor je dosť veľký na to, aby sa tu deti vedeli naháňať alebo hrať rôzne loptové hry. Majú tu k dispozícii pieskovisko a kolesá na preskakovanie. Oh my God! Tak ako to vidíte vy? Čo tvorí školu predovšetkým? Chodby, triedy, nástenky či tabule? Alebo práve veselé, šantiace, i keď niekedy znudené deti? Nuž názor si musíte vytvoriť sami.